Na základnej škole Ľudovita Fulu sa vyučuje mediálna výchova. Škola má vlastnú školskú televíziu Full TV, rádio Mauribox a časopis Prestávka. Ako fungujú médiá na tejto škole? Na tejto škole fungujú médiá výborne. Máme 3 aktívne školské médiá. Je to školský rozhlas, teda rádio Mauribox, potom je to časopis Prestávka a nakoniec je to školská telka Full TV. A v podstate sú to 3 funkčné aktívne redakcie, ktoré sa pravidelne stretávajú a pravidelne tvoria mediálny obsah. Je to buď zo života školy, rozhovory alebo to, čo je potrebné. Aký má podľa vás vplyv na žiakov mediálna výchova? Mediálna výchova učí v prvom rade prehodnocovať informácie a tým, že žiaci produkujú mediálny obsah, to znamená, že robia reportáž a rozhovory, to čo sme vraveli, tak rozmýšľajú nad tým, čo do tých médií pustiť, či sa za to nemusia hanbiť a či ich niekto nebude opravovať, že to je polopravda. To znamená, že rozvíjajú si svoje kritické myslenie praktickým spôsobom a takýmito pomaličkými krôčikmi si rozvíjame spoločne kritické myslenie. Ako prebieha vysielanie rádia Mauribox? Tak chcete úplne od začiatku? OK, tak my sa tu stretneme jeden piatok, nachystáme si tému, že o čom budeme vysielať, si ju rozoberieme úplne na drobné, potom si všetky tie veci, ktoré si pripravíme, tak rozhodíme do vysielacích vstupov, dohodneme sa, že kto čo bude písať, pripravovať, ktorý vstup, kto natočí príspevky, kto ich zostriha, určíme si termín, keď to dáme dokopy. No a potom vlastne každý pracuje na tej svojej časti tej dramaturgie sám, vlastne online máme taký spoločný online priestor, no a keď sa to vytvorí, tak ja to potom skontrolujem, trošku poupravujem a vlastne potom už pred vysielaním si to celé prejdeme, tak na nečisto a potom sa vysiela ostra. Stávajú sa niekedy chyby počas živého vysielania? Stávajú a chyby k tomu aj patria a je to dobré, že tie chyby tam je počuť, lebo niektoré sú aj vtipné situácie, vtipné momenty, ale ono umenie nie je nespraviť chybu, ale umenie je uhrať tú chybu tak, aby to vyzeralo dobre. Čiže nejako to zakecať, nejako to povedzme zakamuflovať, alebo keď niekto povie niečo zlé, že má tam nejaký brept a sa pritom zasmeje, tak je to oveľa lepšie pre poslucháča, že tú chybu si vlastne aj priznáš tým smiechom, ako keby si mal to potom nejako opravovať, čo v živom vysielaní samozrejme, že nie je možné. Ako vy ako riaditeľka školy vnímate médiá? Ja naše školské médiá vnímam veľmi pozitívne. Myslím si, že robia tu veľmi dobrú prácu a slúžia na rozvoj žiakov, na rozvoj ich zručností, najmä komunikačných, ale sú to aj zručnosti tvorivosť, zvedavosť, kritické myslenie. Všetky 3 sú veľmi potrebné, či časopis Prestávka, alebo rádio Mauribox, alebo aj školská telka Full TV. Čo si myslíte o výtvoroch vašich mediálnikov? Ja ich obdivujem. Naozaj tie výtvory sú už až tak by som povedala na takej poloprofesionálnej úrovni. A veľmi rada si ich vypočujem, alebo pozriem, či už nejaké reportáže, alebo nejaké videjka, alebo aj časopis Prestávka, tie články sú super. Klobúk dole pred nimi. Pre Full TV Tomáš Čeratý.